Opäť späť, čaute, ďalšie tipy, triky z Ameriky. Tentokrát je to trojkový Superb. Pánkovi sa tam bude meniť jeden žhavič. Tie sa nachádzajú tu, spredu. Odporúčam vždy meniť všetky 4, ale pán sa rozhodol pre jeden a píše aj, že problém so vstrekovaním AdBlue. Toto je vstrekovač AdBlue močoviny a vyzerá takto. A veľakrát z mojej skúsenosti sa osvedčilo, že stačí miska s horúcou vodou a namočiť ten vstrekovač do tej misky. Asi nejak tak. Možno párkrát vymeniť. Pekne vidno, ako stade odpadáva ten bordel. A na 99% to pomôže. Ešte dodatok k tomu videu s AdBlue vstrekom. Všetko to čierne na spodu. Pekne pustila tá horúca voda. Nič iné. Problém odstránený. Nezabudni ma sledovať pre ďalšie tipy. Nazdar.